Majstrovstvá sveta 2010. Jediný finálový turnaj majstrovstiev sveta, na ktorom sme mohli vidieť slovenskú reprezentáciu. Od tohto turnaja ubehlo už neuveriteľných 16 rokov a preto si už mnoho fanúšikov nepamätá, alebo ani nezažilo najväčší moment slovenského futbalu. A preto sa poďme formou dnešného videa vrátiť do Afriky. Kvalifikácia. Slovenská kvalifikačná skupina sa skladala zo súperov Slovinsko, Česko, Severné Írsko, Poľsko a San Marino. Na papieri Slovensko určite nebolo najväčším favoritom, hoci sme mali mladú a silnú generáciu. Analytici uprednostňovali skôr Čechov, ktorí mali hviezdny tím s hráčmi ako Koller, Rosický, Čech či Jankulovský na vrchole síl. Poliaci, hoci neprežívali najvydarenejšie obdobie, stále mali viac hráčov v top európskych ligách a ťahali talenty z kvalitnej domácej súťaže. Kvalifikáciu sme otvorili domácim víťazstvom 2-1 proti Severnému Írsku, no v druhom zápase sme v Slovinsku rovnakým výsledkom prehrali. Potom sme zvládli povinnú jazdu v San Maríne a čakal nás kľúčový dvojzápas s dvojičkou favoritov. Po 2 góloch Stana Šestáka sme doma senzačne zdolali Poľsko a v zápätí sme si odniesli 3 body aj z Prahy po víťazstve 2-1. V odvete sme doma San Marino rozstrieľali 7-0. S Čechmi sme si na vypredanom tehelnom poli po remíze 2-2 body podelili a v Belfaste proti domácim Írom sme ukázali kvalitu, pričom zápas sme zvládli za 3 body. Následne nás čakal extrémne dôležitý domáci súboj so Slovincami. Tí však boli opäť nad naše sily a prehra 0-2 nám skomplikovala cestu za postupom. V poslednom zápase nás čakal výjazd do Poľska. Na okamžitý postup na finálový turnaj sme potrebovali zvíťaziť. Veľmi nám hralo do karát, že Poliaci už šancu na postup nemali, zatiaľ čo naša motivácia bola neskutočná. To sa pretavilo aj do samotného zápasu, keď sme po vlastnom góle Gancarčika už v 3. minúte išli do vedenia. Loptu, ale Jendrišek ju vidí a okamžite atakuje Glovackého. Získavame loptu. Hamšík môže odcentrovať. Hľadá Jendriška. Gól! Po ubojovanom výkone v zasneženom Chorzove sa to podarilo. Čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavení tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Poliaci už gól nestrelili a Slovensko prvýkrát v histórii postúpilo na záverečný turnaj majstrovstiev sveta. Decembrový žreb zaradil Slovensko do skupiny EF spolu s úradujúcimi majstrami sveta z Talianska, Paraguajom a Novým Zélandom. Hoci sme neboli papierovým favoritom, vedeli sme, že kvalitatívne určite máme na to zdolať dvojicu mimoeurópskych súperov. Príprava prebehla pomerne úspešne. Najprv sme v rakúskom Klagenfurte remizovali s nepríjemným Kamerunom 1-1 a následne na pasienkoch jednoznačne zdolali Kostariku 3-0. 11. mája oznámil tréner Weiss finálnu nomináciu. V bráne bol jasnou jednotkou Ján Mucha, ktorý mal za sebou vynikajúcu sezónu v Legii Varšava. Doplnila ho dvojica Dušanov, Kuciak a Perniš. Defenzívu tvorili Peter Pekarík, Ján Ďurica, Radoslav Zabavník, Marek Čech, Martin Petráš a Kornel Saláta. Zo zlomeniny priehlavku sa napriek obavám stihol vyliečiť aj Martin Škrtel, naša najväčšia opora. V zálohe sa musel tréner zaobísť bez zraneného kapitána Miroslava Karhana. Stred poľa preto poskladal zmien Kamil Kopúnek, Ján Kozák mladší, Juraj Kucka, Marek Sapara, Marek Hamšík a Zdeno Štrba. O dravosť na krídlach sa starala dvojica mladíkov Vladimír Weiss mladší a Miroslav Stoch. Útočné hroty zasa tvorili Stanislav Šesták, Erik Jendrišek, Róbert Vitek, Filip Hološko a Martin Jakubko. Africký sen sa začal písať v utorok 15. júna. Prvý zápas sme odohrali v Rustenburgu, kde bolo chladných 7 stupňov a silný vietor. Nastúpili sme v tejto zostave, v bráne Mucha, ďalej Zabavník, Škrtel, Ďurica, Čech, nad nimi v zálohe Štrba, Hamšík, Šesták a Weiss a na hrotoch dvojica Jendrišek a Vitek. Nový Zéland bol braný ako jednoznačný outsider našej skupiny. No určite ho nebolo treba podceňovať, čo sa napokon aj ukázalo. Do zápasu vstúpili lepšie Novozélandania, ktorí mali navrch vo fyzických súbojoch a dominovali na lopte. Neskôr sa Slováci osmelili a začali kombinačne hroziť. V 2 dobrých šanciach sa ocitol Šesták a súperovho brankára zamestnával aj aktívny Vitek.
Naši chlapci išli za gólom o niečo viac, no Ostrovania kontrovali nebezpečnou strelou, ktorá skončila na bočnej sieti. V prvom polčase tak gól nepadol. Do druhej polovice zápasu vstúpili Slováci aktívne a dočkali sa v 50. minúte. Robo Vitek po centri Stana Šestáka strelil hlavou historicky prvý gól Slovenska na majstrovstvách sveta. Zverenci trénera Weissa ani po tomto radostnom momente nepoľavili. Hrali pozorne a súpera dlho nepúšťali k našej bráne. Naopak, v 76. minúte mohol Vitek po rýchlom brejku zvýšiť vedenie, no obranca Winston Reid jeho strelu v poslednej chvíli zblokoval. Nový Zéland však po striedaniach ožil, zatiaľ čo Slováci podvedome zatiahli defenzívu a zostali pasívnejší. Už to vyzeralo, že táto opatrnosť nebude potrestaná a odnesieme si 3 body. V úplnom závere, v 93. minúte však po centri nešťastne prepadla lopta v našej 16 a spomínaný Reid hlavou vyrovnal. Slovensko si tak po trkej remíze 1-1 body so súperom delilo. Do druhého vystúpenia nastúpili slovenskí reprezentanti v nedeľu 20. júna. Po miernom zaváhaní v prvom zápase chceli bodovať naplno, no čakal ich mimoriadne nepríjemný Paraguaj. Tréner Weiss spravil v porovnaní s úvodným duelom 3 zmeny. Trojica Zabavník, Čech a Jendrišek začala na lavičke a šancu v základe dostali Pekarík, Saláta a Kozák. Do zápasu vstúpili Slováci znovu veľmi opatrne. Snažili sa kontrolovane držať loptu, no juhoamerický súper aktívne napádal, hral priamočiaro a v úvode si vybojoval viacero štandardiek. Hoci sme chceli tvoriť, v ofenzíve sme mali len pár náznakov a postupne sme začali kopiť chyby v rozohrávke. Súper ich spočiatku nedokázal postať, čo sa však zmenilo v 27. minúte. Weiss mladší stratil loptu na vlastnej polovici, Paraguaj bleskovo využil rýchly protiútok a Enrique Vera nekompromisne skóroval. Našich inkasovaný gól nalomil, chyby pribúdali, no súper už do prestávky ďalší úder nepridal a tak sa do kabín odchádzalo za stavu 0-1. Po zmene strán získali Slováci o niečo viac istoty na kopačky a pokúšali sa o kombinačnú hru. Obrana Paraguaja však bola nepriestupná a nadväzovali na ňu skvelé kontry, kedy sa súper behom pár prihrávok dokázal opakovane dostať až pred brankára Muchu. Priebeh zápasu už nezvrátili ani striedajúci Hološko so Stochom. V 86. minúte navyše Cristián Riveros definitívne spečatil výsledok. Po prehre 0-2 mala naša reprezentácia po 2 dueloch na konte jediný bod a postupová matematika hovorila jasne, ak sme chceli pomýšľať na 8 finále. Museli sme dúfať v čistý zázrak proti úradujúcim majstrom sveta z Talianska. 4 dni po tvrdej facke s Paraguajom nás čakal zápas s favoritom skupiny a úradujúcim majstrom sveta, ktorý ale zatiaľ vôbec nenaplňal očakávania. Do zápasu s nami išiel len s 2 bodmi na konte a pre istotu postupu musel brať všetky 3 body. Hoci prežívali obmenu generácií, stále ich tím s menami ako Gattuso, De Rossi, Cannavaro alebo Di Natale patril k absolútnej špičke turnaja. Tréner Weiss spravil opäť viacero zmien. Po 2 zápasoch v základe zostali na lavičke Šesták s Weissom a zo základu boli vynechaní aj Saláta s Kozákom. Naopak od začiatku nastúpili Zabavník, Kucka, Stoch a Jendrišek. Slováci na súpera hneď od začiatku vleteli a boli oveľa aktívnejší. Už v 6. minúte mohol po Vitekovom sklepnutí otvoriť skóre kapitán Marek Hamšík, no lopta mu z voleja nesadla. Ďalšia väčšia príležitosť prišla po Stochovom priamom kope, ktorý musel brankár Marchetti boxovať a z dorážky ešte pohrozil Zabavník, no bránu netrafil. Taliani si prvý strelecký pokus pripísali až v 20. minúte, no so strieľaným centrom si poradil Mucha. V 25. minúte využil chybu De Rossiho Juraj Kucka, posunul loptu Vitekovi a napokon sme sa dočkali. Po góle sme sa aj tak neuspokojili. V závere polčasu pohrozili delovkami Štrba a Kucka, no druhý gól to neprinieslo a tak po najlepšom polčase na turnaji odchádzali Slováci s 1-gólovým vedením. Do druhej polovice prišli Taliani s 2 striedaniami, ale stále si nedokázali vypracovať vyložené šance a tak tréner Lippi poslal v 62. minúte do hry ešte zraneného Pirla. I hneď po jeho príchode mal viacero akcií Di Natale, no pohorel na mačovi. 5 minút na to prišla najväčšia talianska šanca, ale škrtel Quagliarelovú dorážku upratal na bránkovej čiare. Taliani začínali byť nebezpeční, no to sa odrazilo na otvorenej obrane. Po viacerých akciách prišiel rohový kop, ktorý bol odrazený naspäť k Hamšíkovi. Ten na druhý pokus už našiel Roba Viteka na prednej tyči a ten z voleja strelil svoj druhý gól v zápase.
15 minút do konca sme už teda Talianov mali na lopate, no tí sa ešte nevzdávali. Po skvelom mačovom zákroku napokon v 81. minúte z dorážky vrátil Talianov do zápasu Di Natale. Následne Quagliarella prekonal Muchu druhýkrát, no jeho gól našťastie kvôli offsideu neplatil. V 89. minúte nám vrátil dvojgólové vedenie po výbornom zakončení striedajúci Kopúnek. Radosť však netrvala dlho, keď hneď na to strelil gól Quagliarella a tentokrát už platil. Dlhých 7 nadstavených minút sme čelili talianskému tlaku, ale napokon úspešne. Taliani už gól nestrelili a po výsledku 3-2 bolo na svete pravdepodobne najväčšie víťazstvo v histórii slovenského futbalu. Keďže Nový Zéland len remizoval s Paraguajom, zaistili sme si druhé postupové miesto a v pondelkovom 8 finále na nás čakal víťaz skupiny E. Skupinu E nakoniec jasne ovládlo Holandsko bez straty jediného bodu a s jediným inkasovaným gólom. Opäť sme teda išli do zápasu v roli outsiedera, no boli sme v neskutočnom laufe, čo nám dávalo šancu veriť v ďalší malý zázrak. Do tohto stretnutia sme nastúpili s jedinou zmenou. Zdeno Štrba bol suspendovaný kvôli žltým kartám a tak ho v zostave nahradil Vladimír Weiss mladší. Na druhej strane sme čelili hviezdam ako Sneijder, Kajt alebo Arjen Robben, ktorý sa poprvýkrát na turnaji objavil v základnej zostave. Zápas začal opatrne z oboch strán. Hoci mal súper miernu prevahu, nedokázal si vytvoriť nejaký drvivý tlak. Slováci neboli len zatiahnutí pod loptou a ďalekonosnými pokusmi pohrozili Hamšík s Jendrišekom, no nemierili presne. Favorit začal svoj tlak pomaly stupňovať až do momentu, kedy Robben ukázal svoju povestnú individuálnu kvalitu. Svojou typickou sťahovačkou do stredu a následnou strelou ľavou nohou poslal Holandsko v 18. minúte do vedenia. Oranžes až na pár náznakov našich futbalistov hru kontrolovali a do polčasu sa tak odchádzalo za stavu 1-0. Od úvodu druhej polovice sa súper snažil nepustiť Slovákov do hry, čo sa mu darilo. Po ďalších nebezpečných akciách Robbena sme mohli prehrávať aj o 3 góly, no v obidvoch prípadoch skvele zasiahol brankár Mucha. Naši chlapci vedeli, že potrebujú skórovať. Veľké šance mal Stoch a po ňom aj Vitek, no Stekelenburg v bráne súpera podržal. Následne už mal favorit zápas plne pod kontrolou a v 83. minúte pridal poistku Wesley Sneijder, ktorý bol v tom čase v životnej forme. V samom závere ešte po faule holandského brankára vybojoval penaltu striedajúci Jakubko. Tu s prehľadom premenil Robo Vitek. Hoci to už k postupu nestačilo, spečatil tým svoj životný turnaj a nakoniec zaostal iba o jediný gól za štvoricou najlepších strelcov celého šampionátu. Konečný výsledok bol teda 2-1 pre Holandsko a slovenská rozprávka sa skončila. Aj napriek tejto prehre sme museli byť s celkovým výsledkom na turnaji nadmieru spokojní. Na našom historicky prvom šampionáte sa nám podarilo postúpiť zo skupiny a v 8 finále potrápiť neskoršieho finalistu. A aj keď nás spätne môže mrzieť prehra s Paraguajom, kvôli ktorej sme v pavúku nedostali schodnejšieho súpera, turnaj sa musí hodnotiť jednoznačne pozitívne. Ešte aj s ohliadnutím na to, že sme sa nedokázali kvalifikovať ani na prebiehajúci šampionát v Severnej Amerike, tak pri najbližšej možnej účasti Slovenska na majstrovstvách sveta ubehne od tohto pamätného turnaja neuveriteľných 20 rokov. Ďakujem za dopozeranie videa do konca. Ak sa ti páčilo a chceš viac podobných videí, tak určite daj like a odber.